Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, kedy a kde vznikla hudba? Aký je jej zmysel, cieľ a ako vplýva na človeka? Hudbu má rád asi každý a je neodmysliteľnou súčasťou nášho bežného dňa. Zlepší nám náladu, dobre sa pri nej relaxuje a pomáha nám aj v ťažkých časoch. Je to všetko, čo nám hudba vie ponúknuť? Alebo nám dokáže otvoriť aj dvere do inej dimenzie vzťahu medzi človekom a Bohom? A to sa dozviete v dnešnej 20 minútovke. Vitajte. O hudbe a o tom, ako ovplyvňuje naše životy, sa budem rozprávať s pastorom Romanom Lenčešom. Roman, vitaj v 20 minútovke. Ďakujem veľmi pekne. Srdečne pozdravujem všetkých divákov 20 minútovky. Ty sa hudbe v podstate venuješ, si hudobník, troška ju aj študuješ tak okrajovo. Je to tak. Ja momentálne som síce pastor, teda neznie to ako výhovorka, ale nie je to výhovorka. Som pastorom z vlastnej vôle. Áno. A z Božej vôle. Pastorujem zbor v Galante a v Trnave a samozrejme venujem sa hudbe, pretože som súčasťou chvál ešte stále. A zároveň som, dá sa povedať, bývalý muzikant, ktorý sa, dá sa povedať, celý život venoval hudbe. Mm-hmm. Takže mám nejaké skúsenosti aj s produkčnými štúdiami, s hudbou, ako v rámci orchestrov, v divadlách som účinkoval, mm-hmm. Účinkovali sme v zahraničí a tak ďalej, takže o hudbe mám nejaký prehľad. A to štúdium ešte nejaké ohľadne hudby, alebo? Študoval som viac menej súkromné školy, respektíve u súkromných učiteľov. Mm-hmm. Ja som vyrastol v muzikantskej rodine, takže tá hudba ma obklopovala od detstva. Ale píšeš diplomovú prácu, to si vypadal. Áno, ale je to diplomová práca na teologickej škole. Mm-hmm. Ale samozrejme... Zameraná na hudbu. Zameraná na hudbu, takže je mi to blízke, tak som sa tomu teda... Výborne, hudba je naozaj fenomén, dalo by sa povedať. Je to tak. Hudba nás obklopuje, je všade, kamkoľvek sa pohneme. Keď mm-hmm. prídeš do obchodu, tam ťa hudbou povzbudzujú k tomu, aby si minul čo najviac peňazí. Keď pôjdeš... Do reštaurácie, tam zase ťa hudbou povzbudzujú, aby si toho čo najviac zjedol a tak ďalej. Čiže vidíme, že hudba je taký fenomén, ktorý je na potešenie človeka, spôsobuje mu radosť, mení mu náladu, ale zároveň je tam aj taká, by som povedal, že istá sugestívna vlastnosť tej hudby, že vie povzbudiť človeka k istému správaniu. Dalo by sa povedať, že každý má rád hudbu? Alebo inak, môže byť niekto, kto nemá rád hudbu? Ja nepoznám žiadneho človeka, ktorý by nemal rád hudbu. Možno, keby ste sa skôr bavili o žánroch, že si človek vyberá žánre, že povie, že tento žáner mi nelahodí, alebo tento neznášam vyslovene, iný žáner zase to, je to jeho práve orechové, ako sa hovorí. Ale v zásade nepoznám nikoho, kto by nemal rád hudbu. Uh-huh. O hudbe sa môžeme rozprávať veľa. Dneska sa troška načrtneme niečo, otvoríme nejaké dvere, uh-huh. o ktorých budeme veriť, že do budúcna pokračovať, tak snad sa nám to podarí. Kde je pôvod hudby? Dalo by sa povedať, že hudba niekde vznikla? Jednoznačne mnohé definície hovoria o tom, že hudba je špecifickou ľudskou aktivitou, ale ja by som dneska chcel zdôrazniť, pretože som teológ, že hudba má pôvod v nebi. A toto chcem počiarknúť, pretože toto potom predurčuje aj vnímanie alebo chápanie hudby. Ak má pôvod v nebi, to znamená, že je duchovnou veličinou, duchovnou realitou a takto k nej potom treba aj pristupovať. Samozrejme, že... to myslíš pôvod v nebi? Pozrite, Božie slovo Biblia. Ja sa budem odvolávať na Bibliu. Hovorí o tom, že napríklad pri tvorení zeme, to je v Jobovi 38. kapitole, sa Boh pýta, kde si bol, keď som zakladal zem, a potom v pokračovaní tam zaznieva, že keď Boh tvoril zem, a dá sa povedať, že celé stvorenstvo, tak tam hviezdy spievali, anjeli Boží tam jasali, prespevovali a tak ďalej. To znamená, že ďalšie zjavenie hovorí o tom, že v nebi je chór anjelov, ktorí oslavujú Boha pred trónom a tak ďalej. Takže vidíme, že ten pôvod nie je na zemi, ale je v nebi. Uh-huh, uh-huh. A kto ju teda vymyslel? Dá sa povedať, že niekto vymyslel? No a tí všetci, ktorí vedia, že je stvoriteľ, ktorý tvoril zem, a musíme vedieť, že ju tvoril radostným spôsobom, uh-huh. pretože si pospevoval, tiež je Sofoniáš napríklad, ešte uvedem, Sofoniáša, ktorý hovorí o tom, že Boh prespevuje radostným spevom, a keď máme koncept spievajúceho Boha, tak musíme vedieť, že Boh sa raduje, Boh je šťastná bytosť,
nie je to tak, ako to mnohí vnímajú, že skôr taký namosúrený niekde sedí a tak namosúrene hladí na celú zem. Ale naopak, treba si uvedomiť, že Boh je radostná bytosť, ktorá spieva, ktorá prespevuje nad svojimi bytostiami, raduje sa z celého stvorenstva. To stvorenstvo je vlastne preniknuté radosťou a tá radosť je vlastne podfarbená hudbou. Aký je zmysel hudby? Aký je zmysel hudby? No toto práve, to čo som povedal, vlastne dokresluje alebo dáva aj zmysel tej hudbe. Hudba je určená na uctievanie a uctievanie je vlastne forma komunikácie. Čiže musíme chápať, že hudba je komunikačný prostriedok, ale nesmieme chápať hudbu, že uctievanie, že Boh je nejaká samolúbá osoba, ktorá sa nechá uctievať svojimi poddanými, ale práve naopak, on chce odozdať mnohé požehnania, chce odozdať vlastne tú radosť zo stvorenstva, chce odozdať mnohé dary aj skrze hudbu. A hudba samotná je darom a hudobné talenty napríklad sú tiež darom, ktorý dal Boh ľuďom. Čiže ak to tak skrátim, dalo by sa povedať, že hudba bola vymyslená na chválu voči Bohu a potom všetko ostatné sa od toho odvíja? O tomto môžem len špekulovať, ale na základe biblického zjavenia Boh predurčil hudbu k uctievaniu, pretože v nebi sa deje uctievanie. Ale my musíme rozumieť, čo to znamená to uctievanie. Aby ste sa nepomýlili v tom, ako som pred chvíľou spomenul, že Boh je osoba, ktorá hľadá, aby ju uctievali, že je taký nejaký egocentrický egomaniak a tak ďalej. Práve naopak, on vymyslel alebo je autorom jedného prostriedku, ktorý dokáže, dá sa povedať, že príjme človeka alebo pozvať človeka do intimnejšej roviny vzťahu. Ano? Čiže hudba je vlastne vyjadrením tohoto vzťahu, takého intimnejšieho. A ako vplyvňuje naše životy hudba? Veľmi výrazne, tak ako sme spomenuli, že hudba je všade okolo nás a musíme chápať, a to potvrdzujú aj rôzne veci z rôznych odborov, že hudba má vplyv na somatiku človeka, veľmi, veľmi výrazne ovplyvňuje hormonálny systém. Napríklad niektorí vedci uvádzajú, že pol hodina spievania veľmi výrazne zmení hladinu dopamínu človeka, alebo oxytocínu. Čiže sa vylučujú hormóny šťastia. Je to veľmi podobné, ako keď je človek zamilovaný. Čiže začíname spievať, vážení diváci, od dnešného dňa. Jasné. Je to, poďme sa, spev je daný každému. Každý vie spievať. Niektorí ľudia sa nespievajú, pretože si myslia, že nevedia spievať. Niektorí radšej nespievajú pre dobro iných. Niektorí radšej nespievajú pre dobro iných, ale v tom je veľa iných vecí. Tam je často veľa, prítomný nejaký psychický blok, alebo nejaké zranenie možno vnútorné, ktoré v podstate zabraňuje tomu človeku, aby sa slobodne prejavil. Čiže znova tu prichádzame k hodnote, alebo jak by som to nazval, k pojmu sloboda. Áno? Čiže hudba je aj oslobodzujúca. Uh-huh. Hudba vie oslobodiť človeka. A ten spev samotný, tak ako som uviedol... Oslobodzujúce. Povedzme si nejaký príklad oslobodzujúce. Čo máš na mysli? Čo mám na mysli? No pozri, vie zmeniť náladu človeka. Uh-huh. Človek môže prísť zachmúrený. Často sa nám to deje v zboroch, že ľudia prídu unavení z práce. Prídu pod stresom, prídu s rôznymi problémami. A počas chvál sa udeje nejaká transformácia nálady. Hej. Je to naozaj citeľné, uchopiteľné, že po chválach nastane úplne iná atmosféra. A to sa deje aj v Biblii. Hej. Máme príklad v Biblii, kedy sa to deje. Napríklad, môžem uvieť príklad Dávida. To je veľmi významná osoba, čo sa týka hudby, ktorú nám predstavuje Biblia. Je uvedený jeden príklad, keď Saula, tedašieho kráľa, trápili zlí duchovia. Napríklad. Tak on si nechal zavolať výtečného muzikanta, ktorým bol Dávid, a samotnou hrou na nástroj, tak ako je tam opísané priamo v Biblii, v prvej knihe Samuela 16. kapitole, že on tou majstrovskou hrou vlastne spôsobil to, že ho opustili zlí duchovia, ktorí ho trápili. Čiže že Saul bol trápený zlými duchmi, a toto vidíme, to môžeme dneska pomenovať možno nejakou diagnózou psychiatrickou, a na základe toho, že pomazaný človek, aj to treba povedať, že Dávid bol pomazaný, bol to majster svojho umenia, takže on svojou hrou a tým pomazaním, ktoré na ňom bolo, vlastne oslobodil toho človeka. Dalo by sa povedať, že hudba vplýva na rôzne generácie? Že teraz tú generáciu vplynila táto hudba, alebo je nejaký štýl, ktorý je moderný? Jednoznačne. Tak ako to vplýva na jednotlivca, na osobu človeka, tak to vplýva aj na skupinu ľudí. Áno? A rovnako to vplýva aj na celé generácie.
Ja uvediem za všetko jeden príklad, napríklad 60. roky. V 60. rokoch bola hudba jedným významným fenoménom, ktorý dá sa povedať, veľmi silne poznamenal spoločnosť. A skrze hudbu, a to musíme zase vedieť, že hudba je aj nástroj, ktorý mnohí zneužili. Áno? Zneužili tú vľúdnosť, alebo takú tú estetiku hudby, mm-hmm. ktorá sa prihovára takým, poviem to až metafyzickým spôsobom človeku, na to, aby dostali do ľudí odkazy, ktoré sú, poviem to na rovinu, také zvrátené až temné. V 60. rokoch napríklad mnoho muzikantov nadviazalo vzťahy so satanistami, s Crowleym napríklad, to bol jeden v podstate pošahaný človek, ktorý veľmi výrazne ale vplýval, sám tvoril muziku napríklad a sám vplýval na mnohé hviezdy toho času. Áno. Tam vznikali napríklad kapely ako Rolling Stones, Beatles a ďalšie, síce Beatles ešte 50. rokov, ale keď hovoríme o 60. rokoch, tak vlastne tam prišlo k prieniku naozaj do celej spoločnosti. Boli tam mnohé spoločenské problémy, ale toto v ľuďoch vlastne vypôsobilo vzburu voči konvenciám, voči takému, by som povedal, že konzervatívnemu spôsobu života. Do ľudí sa dostal neviazaný spôsob života, sexuálna revolúcia nastala. To bolo obdobie, kedy vznikali filmy alebo muzikály ako Hair, Jesus Christ Superstar a takéto záležitosti, čo znova povzbudzovalo v ľuďoch vlastne odklon od tých tradičných hodnôt a posúvalo ich to smerom k takej neviazanosti, k takému rozpadu a naozaj prišlo potom celospoločenský k rozpadu vzťahov, rozpadu rodín, úplne sa predefinovali tie sociálne vzťahy a tak ďalej. A nebolo to teda na dobre, ale dá sa povedať, že na zle. Každý, kto už videl nejaký film, tak vie, že film bez hudby by bol dosť o ničom. Je to tak. Bolo by to taká malá fraška, by sa dalo povedať. Tá hudba je výraznou zložkou filmu a toto vlastne dokresluje tú silu tej hudby. Keď si zoberieš film Čeluste, neviem, kto videl, to je o tom žralokovi. Ten žralok, keby len si tak poplavkával tam, tak sa ho nikto nebojí, ale ako sa tam pridá hudba Johna Williamsa, ktorý postavil vlastne celú tú strašidelnosť na dvoch tónoch, tak je to, tak zrazu človek dostáva strach z jednotlivých scén a tak ďalej. Čiže hýbe to emóciami, áno. Tuto by som ešte možno dodal jeden príklad, taký negatívny príklad, žiaľ, z histórie. Samotný napríklad Adolf Hitler sa veľmi odvolával o svojich pamätiach na hudbu Richarda Wagnera, ktorý bol sám o sebe antisemita. A sám Hitler tvrdil, že táto hudba veľmi výrazne ovplyvnila jeho myšlienky, ktoré vlastne potom priniesol a ktoré vidíme, čo spôsobili. A to bola instrumentálna hudba. Samozrejme, boli tam aj vokálne časti, ale jedná sa o to, že tá hudba v sebe nesie nejakého ducha, nejaký odkaz. Samotná hudba. Teraz môžeme hovoriť o odkaze, ktorú nesie slovo v hudbe, ale môžeme hovoriť aj o samotnej hudbe. Aj samotná hudba už má nejakého ducha. To je ten duch napríklad toho komponistu, ktorý ju skomponoval a ktorý do niečo vložil. A to napríklad je... tá hudba je aj v Izraeli zakázaná asi, však? Alebo nepísané pravidlo, že? Áno, áno. Je to presne tak, že v Izraeli sa Richard Wagner nehrával. Dokonca bola taká kauza, že niekde v nejakom rádiu niekto omylom alebo nejakým spôsobom pustil Richarda Wagnera a potom sa musel celému národu omlúvať za túto udalosť. Takže tí Izraelci... A veľká otázka je, že prečo až takto... Lebo mnohí si kladú otázku. Veď je to len hudba. O čo tu ide? Však sa tu bavíme, nepreháňajte to s týmito tvrdeniami a tak ďalej. Ale otázka je, prečo jeden národ až takýmto spôsobom spraví také embargo napríklad na nejakého skladateľa. Veď je to len hudba. Ale v skutočnosti nie je to len hudba, ale je to nositeľ, je to transmitér nejakých informácií, respektíve nejakého ducha. Vieme hudbu nejako základne rozdeliť? Hudba sa môže deliť podľa rôznych kritérií, či už podľa žánrov, to som už spomenul. Tých žánrov dneska sú tisíce, doslova. To sú rôzne odnože a tak ďalej. Podľa nás, alebo jedno z kritérií môže byť, že rozdelíme hudbu na duchovnú a sekulárnu. Mm-hmm. No, toto je jedno také zásadné delenie, najmä pre kresťanov, hej,
Ale hovorím, sú rôzne kritériá, podľa akých sa vie rozdieliť. Môžeme ju rozdieliť na instrumentálnu a vokálnu. Dobre, tak aký je cieľom sekulárnej hudby a čo je cieľom duchovnej hudby? Je tak, cieľ sekulárnej hudby iný ako zarobiť peniaze? Alebo byť úspešný a známy? Keby sme povedali, že ide len o zárobok peňazí, alebo o nejaké zisky, tak by sme sa asi v niečom mýlili. Samozrejme, treba chápať, že za týmito hudobnými instrumentalistami, respektíve interpretmi, stojí ešte produkčné spoločnosti, ktoré naozaj často hľadia len na zisk. Hľadia z takého obchodného pohľadu na veci a v podstate v tomto zmysle zneužívajú tú hudbu ako jedno médium na to, aby zarobili čo najviac peňazí, aby ovplyvnili nejakými myšlienkami čo najviac ľudí a tak ďalej. Čiže toto je v pozadí, ale potom sú tu ešte interpreti, ktorí možno začínali hudbu robiť z úprimných motívov, pretože hudba sa prihovára človeku, najmä keď má človek ešte talent od Boha, tak tá hudba ho tak prirodzene stiahne. Ty sám dobre vieš, že hráš na gitaru, že ťa to muselo nejak baviť. To nebolo o tom, že si chcel len zapôsobiť na dievčatá, preto si začal hrať na gitare, ale ja som napríklad bol ešte v tínedžerskom veku, mňa to tak uchvátilo, že pre mňa nebol problém cvičiť 10-12 hodín denne s tým, že pre mňa chodili chalani, že podstami niekam treba na diskotéku. Mňa to nebavilo. Mňa bavila tá gitara a oni nechápali, že prečo dokáže človek stráviť pri tom tak veľa času. Teda ten motív nebol zištný, pretože tá hudba je obsahovo tak zaujímavá a tak sa vie prihovoriť srdcu človeka, že človek si ju oblúbi a v podstate rozvíja ten talent a stále ťa to baví, aj to cvičenie, je to pre niekoho možno nezáživné, ale je to veľmi, veľmi zaujímavá záležitosť. Takže to je sekulárna časť, zmysel sekulárnej a zmysel duchovnej sme spomínali. To sme ešte úplne nedopovedali, ako je to veľká téma, že ako to vlastne je, ale hovorím, nechcem ja hodiť jednu poučku, ktorá by nás zaviedla niekam, povedať, že je to celé zlé. Napriek tomu, že dneska vidíme tie trendy, že k tomu zneužívaniu hudby prichádza až veľmi výrazne. Prečo hovorím o zneužívaní hudby? Pretože tá hudba, musíme si uvedomiť, že ovplyvňuje. Aj dnes ovplyvňuje generácia, najmä mladých ľudí. A už varujú pred tým aj psychológovia, aj sociológovia, aj rôzni odborníci z rôznych odvetví, že treba si naozaj veľmi vyselektovať, čo chcem počúvať, pretože zistili a vidia to prepojenie skrátka na správanie človeka a potom vlastne formovanie jeho osudu, dá sa povedať. Čiže nie je jedno, čo počúva naše dieťa, nie je jedno, čo počúvam ja? Akože nie je jedno v kvázi v tom, že nie je možné, aby ťa to neovplyvnilo? Múdry rodič, múdry otec, múdra mama si myslím, že sa natoľko zaujíma o to všetko, čo konzumuje, môžeme to aj takto nazvať, že hudba sa dá konzumovať, takisto ako aj film treba, alebo rôzne vizuálne, dnes vizuálne videá treba alebo záležitosti. No, skrátka, rodič by mal byť obozretný v tom, že čo to jeho dieťa vlastne konzumuje. Pretože skutočne je to tak, a my ako kresťané možno ešte lepšie rozumieme tomu, že tak ako slovo ovplyvňuje človeka, tak ako je napísané, že čím je preplnené srdce, to hovoria ústa, nadovšetko, čo treba strážiť, stráž svoje srdce, pretože z neho pochádza život. A aký chceš mať život, tak by si vlastne mal rozumieť, že tým mám naplniť to srdce, tým mám naplniť vlastne svoje vnútro, svoje vedomie, svoju myseľ a toto vlastne bude formovať potom aj môj život. Určite nikto by nechcel, aby napríklad jedna pieseň, veľmi by som povedal, že propaguje napríklad neviazaný životný štýl, ako smilstvo, drogové, konzumáciu drog napríklad, vzbúru voči autoritám a tak ďalej, tak teraz sa treba opýtať, že chceš, aby tvoj život vyzeral takto o pár rokov, alebo chceš, aby tvoj život vyzeral nejak inak. Niekto by si ale mohol povedať, že kresťanská hudba je taká nezaživná, že to je také nič nehovoriace, jedna gitára, ktorá neladí, jeden klavír, ktorý ja spev ani nehovorím. Ano. Toto môže byť pohľad niektorých ľudí na kresťanskú hudbu. Áno, tak je to také docela časté, ale treba si uvedomiť, že aj s príchodom sociálnych sietí aj s rozvojom médií vlastne vidíme, že kresťanská scéna sa napríklad veľmi veľkým spôsobom pohla vpred, vie osloviť dneska masy. To už nie je tak, že niekto sa postaví s gitarkou. I keď, pozri, vieme, že sú skupiny ľudí, ktorí majú malé zbory, treba, tak naozaj je to tak, že sú tam ľudia, ktorí hrajú na jednej gitare. Ale skutočne musíme zase povedať, že nie je to vyslovene len o tej hudbe, ale k tomu ešte možno prídeme myšlienkami, ale tam sa jedná
Tam sa jedná o sprostredkovanie tej komunikácie. O nadviazanie komunikácie so stvoriteľom. To znamená o duchovnú činnosť, čomu nemôžu rozumieť samozrejme tí ľudia, alebo tie osoby, ktoré majú tieto výtky oproti kresťanskej hudbe, ale vrátim sa k tej myšlienke úrovni hudby. Práve kresťanská scéna je dneska na veľmi vysokej úrovni. Dokonca by som povedal, že ľudia zo sveta sa chodia učiť niektorým momentom, ktoré sa dejú v kresťanskej produkcii. Sú naozaj tak skvelí muzikanti, ktorí prichádzajú s prevratnými, revolučnými vecami, aj v podstate takými prvkami, ktoré sa používajú v hudbe, a že to veľmi zaujímavé. Tu nenapadá veľa myšlenok, lebo napríklad je známe, že niektorí hudobníci kedysi priniesli to, čo videli v cirkvi za malička, čo videli, že sa deje v cirkvi, priniesli, dá sa povedať, do toho sekulárneho svetskej hudby a boli úspešní a tým zažali úspech. Je to tak. Je to presne tak. Tuto musíme spomenúť napríklad Elvisa Presleyho. To bol človek, ktorý vyrástol v cirkvi, ktoré jeho prvé počiny boli vlastne gospelové, spieval chvály. A zároveň pochopme, že aj cirkev, teraz myslíme evangelikálne zbory, charizmatické zbory, letničné zbory, nemyslíme cirkev v zmysle, kde sedí nejaký organista a dáva tam nejaké pochmúrne melódie, niekto už znie akokoľvek, bez urážky. Cirkev evangelikálneho pozadia jednoducho je úžasnou živnou pôdou pre podporu talentov. A takto vidíme mnohé talenty, ktoré pochádzajú z cirkvi. Nielen Elvis, je tu Aretha Franklin napríklad, Ray Charles, sú tu ďalšie mená, Whitney Houston, mnohí ďalší, ktorí skutočne priniesli, dajme tomu tú radosť, tú emóciu, to tancovanie, to, čo nebolo bežné vtedy. Aj to, ale sú to aj konkrétne rytmy, sú to konkrétne, konkrétne, jak by som povedal, že totižto hudba pozostáva z komponentov, ako je rytmus, harmónia, melódia. A toto sa dá kombinovať úplne úžasným spôsobom, a keď máš do toho zjavenie, doslova to poviem, duchovné zjavenie, tak to vyskladáš takým spôsobom, že to veľmi, veľmi potom, dá sa povedať, že ovplyvňuje, respektíve sa to veľmi krásne prihovára človeku. A sú tam zároveň ale špekulanti ľudia, ktorí túto reč tejto hudby aj tak chcú otočiť na svoj obraz a pridávajú tam potom rôzne obsahy. A toto sa stalo vlastne týmto interpretom, pretože tí producenti, respektíve produkčné spoločnosti vyhľadávajú talenty. A cirkev, ako som povedal, je naozaj takou liahňou, dá sa povedať, mnohých talentov, mnohých skvelých naozaj muzikantov a mnohých dobrých myšlienok. A samozrejme, toto sa dá zobchodovať nejakým spôsobom, takže takto o tom rozmýšľajú aj títo producenti a preto nalákali mnohých ľudí, aj dodneska sa to deje, tento trend, že nalákajú ľudí na zisky, respektive na slávu a všetko to, s čím diabol prišiel za Ježišom. Chlubná pícha života. A tak ďalej. A v podstate mnohí aj kresťanskí interpreti sú oceňovaní, majú rôzne ocenenia, uznávaní s normálnym priemyslom, ako sú Grammy a takéto ocenenia. Je to tak. To je vlastne doklad o tom, že tá kresťanská scéna je na veľmi vysokej úrovni. Stále ten trend, že to ešte stále rastie, ale hlavne chcem zdôrazniť, že to nie je len o tej úrovni, o tej schopnosti instrumentácie. Lebo mnohí sa v tomto mýlia, že je to len to, že si vynikajúci muzikant. Na to, aby si priniesol prevratné myšlienky, nepotrebuješ byť virtuóz. Stačí ti dosiahnuť istú úroveň, ktorú vlastne zvládneš daný nástroj alebo spev a vieš sa prihovárať veľmi kvalitným spôsobom aj čo sa týka formy, ale dôležitejší je, by som povedal v tomto zmysle, obsah. Čiže treba chápať, že je tam aj nejaká obsahová časť. A to je veľmi zaujímavé, že práve aj tým obsahom sa dnes tá hudba dostáva k ľuďom a tí ľudia reagujú na ten obsah. Pretože ľudia sú unavení, poviem to takto, ľudia sú aj unavení a už sú vyprázdnení z tých prázdnych obsahov a mnohí ľudia už prirodzene aj z morálnych dôvodov nemôžu a nechcú súhlasiť s tým, čo všetko sa tlačí vlastne obsahovo skrze hudbu vlastne do ľudí. Dalo by sa povedať, že hudba nejako formuje človeka alebo jeho osobnosť alebo spoločnosť? Tak, ako sme možno spomenuli už, rozhodne, a toto treba naozaj veľmi tomu rozumieť, že hudba je silné médium, pretože pochádza z duchovných oblastí,
tak nesie v sebe jednu silu, ktorá jednoznačne ovplyvňuje život človeka. Ak sa k tej hudbe priradí ešte text, slovo, tak tá hudba vlastne upriestraní cestu do srdca človeka, do vedomia človeka, a to slovo, ktoré nesie zase obsah, vie potom prísť, usadiť sa niekde a formovať, doslova formovať život človeka, a takto potom môže prísť buď k tragédii, alebo môžeme hudbu naozaj využiť múdrym spôsobom a sformovať svoj život na dobre. Verím, že sme potešili dneska nielen hudobníkov, ale v podstate každého, lebo hudbu má naozaj rád každý, a troška sme otvorili nejaké dvere a pevne verím, že do budúcich relácií budeme pokračovať, lebo tých tém ohľadne hudby, ktorých môžeme spolu rozoberať, je veľmi veľa. Je to tak. Ďakujem ti pekne za tvoj čas, že si prišiel, a teším sa na naše ďalšie stretnutie. Ďakujem aj ja, pozdravím všetkých divákov. Ďakujeme, že ste s nami každý týždeň. Ďakujeme vám za vašu priazeň, za vašu podporu, pretože ste partnermi tejto služby a vďaka vám a vašim darom sa vie dobrá správa dostávať tam, kde je to potrebné. Žijeme tie vynikajúce dni, ale majte na pamäti, že tie najlepšie sú stále iba pred nami.